Hudba, spev, tanec, divadlo či výtvarné umenie v podaní detí a mládeže sa v sobotu hodnotilo v Dome kultúry. Piatý ročník finálneho umeleckého festivalu detí a mládeže Tatras Talent Cup bol opäť ukážkou tvorivosti finalistov s celoštátnou pôsobnosťou. Nechýbali však ani zaujímaví hostia a program galašov. Tatras Talent Cup je finálnym podujatím festivalov Spiš, Viva a Top Talent Festival, na ktoré sa mohol prihlásiť každý vo veku od 6 do 26 rokov. V Poprade svoje umenie predviedli najlepší laureáci vo svojich kategóriách. Sú tu obsadené žánre hudba, spev, tanec, divadlo a výtvarné umenie. Hlavným účelom je vlastne motivovať deti a mládež a zároveň dať takú akúsi šancu pre základné umelecké školy, ktoré sú tiež multižánrové. Festivalu sa zúčastnili tak jednotlivci, ako aj skupiny a aj keď sa predviedli najmä slovenskí finalisti, nechýbalo ani zahraničné zastúpenie z Ruska a Ukrajiny. Prezentujem sa v hre na klavíri. Myslím si, že tieto súťaže sú hlavne dobré pre reprezentáciu školy a môžem sa aj oťukať ako v tom, že keď už prídem na podia, že je to ľahšie. Sme z Vysokých Tatier a tancujeme dva tance. Sú to moderné, scenické tance. Sme radi, že sme tu a táto súťaž pre nás veľa znamená, aj radi tancujeme. Hráme divadlo, volá sa to raz, dva, tri, je to tanečné divadlo. Každý si vlastne môže prísť na svoje a nemusia sa všetci pozerať iba na tanec, tak nech ľudia vidia aj niečo iné, napríklad divadlo. Hodnotení boli odbornou porotou s medzinárodnou účasťou. Tejto úlohy sa zhostila aj známa slovenská herečka Mimka a pedagogička Monika Hasová. Na viac oslovili tie hudobné veci, možno preto, že ten človek je sám na tom pódiu a nemá sa za čo skryť. A keď je väčšia skupina, tak skupina má zasa silu v tom, keď sú úplne prepojení. A keď decka nie sú veľmi prepojené, tak tam vidno nezrovnalosti, hej. Takže u mňa viac zabudoval jedinec v tomto prípade. Aj keď absolútne víťazstvo môže získať každý rok len jeden, laureáti Tatras Talent Cup majú výhodu na ďalšej súťaži, ktorou je Art Talent Festival, ako aj na iných podujatiach patriacich pod projekt konfigurácie. Robíme potom také zahraničné turné a tam potom sa snažíme týchto našich účastníkov aj posunúť na iné podujatia a zároveň aj nie festivalové. Keďže festival trval niekoľko dní, pre účastníkov bol pripravený aj sprievodný program či workshopy. Piatý ročník Tatras Talent Cup obohatila poprvýkrát aj výstava výtvarných prác umiestnená vo vstupných priestoroch mestského úradu.